Tak začneme hrudníkom, môžeme? Áno. Hrudníkom. Rozpežíme ruky. Chlapi, izolujte, izolujte. A ideme hore, hrudník. Hore a vrátim. A hore a vrátim. A hrudník, nie brucho. A raz a dva. Aký je tam rozdiel? Kde končí hrudník a kde je brucho? Mám pocit, že to vyzerá veľmi pekne. Teraz skúsime boky. Už teraz. Jeden bok hore a druhý. A jeden a druhý. Jo. Jeden a druhý. A pridáme tempo. Hore? A raz. To sa dá hore? No, jak hore? Toto robím, keď dlho cestujem autom a potom idem von. Sa potrebujem tak ponaťahovať trošku. Tak vyskúšame ešte jeden. Krúžime. Toto vám pôjde, chalani. Toto nám pôjde, áno. To sú tie kruhy. My hula hop trénujeme. A môžeme ešte vlny. Vlny? Ako sú vlny? A to sú tie vlny. Môžeme nejaké takéto osmičky. Teším sa na to, keď vám dáme orientálne gaťky a... Ja sa teším, keď mi ich budeš dávať, Vlado. Tak ide nám to celkom fajn však. Orientálne gaťky. Netrápme vás už, ja si myslím, že fajn. Rýchlo kurz brušného tanca bol veľmi zaujímavý. A teraz už naozaj, keď som... Teraz len to pospájať, no.